Život obyčajného potkana je veľmi ťažký. Ale v Paríži... Paríž, baby, moje mesto! ...sa jeho sny... Čo to robíš? ...stanú skutočnosťou. Ako si to urobil? Ty máš talent. Pixar Studios a televízia Joj vám prinášajú... Chcem právnika! Nech pripraví to, čo mi spôsobí šok! Pikantnú... Sladkú... Hej, braček! ...animovanú komédiu... Ratatouille v sobotu o 16:40 na Jojke.